ukázať v tomto videu, ako dostať vektor z Illustratory do Cinema 4D. Tak najprv si treba upraviť vektor v Illustratore. Mám tu svoje logo, na ktorom to teda predvediem. Tento text môžeme dať preč, keďže ide len o tutoriál. Keď máte nejaký text, treba ho previesť do vektorov pravým tlačítkom, vytvoriť obrysy. A pokiaľ máte objekt zložený v tomto prípade z troch objektov, tak existuje také menu, je to cestar, nájdete to v oknách a režim tvaru, kliknite na túto ikonku, je to spojiť. Takže vlastne vytvoríte obrys a pokiaľ náhodou budete mať len nejakú linku, tá linka bude mať nejakú šírku, tak treba ísť do objekt, cesta a obrys tvaru. Vytvorí sa vám obrys toho konkrétneho tvaru a následne s tým potom Cinema dokáže pracovať. Takže logo máme pripravené a ideme to dávať do Cinema. Takže uložíme si to ako Adobe Illustrator. Dáme Adobe Illustrator do 3D a treba to uložiť ako verziu 8. V tom prípade to bude fungovať. A neviem, prečo to nefunguje pri vyšších, ale funguje to len pri 8. Takže uložili sme to ako verziu 8. Si ten súbor nájdem vo Finderi a drag and drop do Cinema. Logo je vlastne zložené z vektorov. Pokiaľ s tým chceme ďalej pracovať, možno taký tip. Pokiaľ kliknete na Shift, dáme tomu nejakú hĺbku, tak hĺbka pôjde dozadu pod teda ten objekt, ktorý ste mali zvolený. Pokiaľ kliknete stlačíte teda Alt a dáme tomu hĺbku, hĺbka sa automaticky priradí k objektu, ktorý ste si zvolili. Možno taký tip, ktorý vám pomôže. Pokiaľ budete mať náhodou nejaký problém pri importe, môže byť to aj v tom, že máte nejaké biele pozadie, ktoré ste si nevšimli. Uložím to a pri importe vám to zlúči do jedného veľkého objektu. Takže treba si pred importovaním do Cinema vymazať všetko biele pozadie a vlastne celý bordel, pokiaľ tam nejaký budete mať. Tak dúfam, že vám to pomohlo a ďakujem za sledovanie.